Chcete mať zdravšie a ekologickejšie bývanie? Moderné drevodomy sú perfektným riešením. Spadajú do kategórie pasívnych a nízkoenergetických stavieb. Aktuálne sa architekti a bytoví dizajnéri navracajú k tradičným a storočiami overeným materiálom, akým je drevo. A aj preto sú drevodomy na kľúč čoraz populárnejšie. Sú ideálnou voľbou tých, ktorých omrzeli tradičné murované domy a ktorí chcú bývať šetrnejšie s ohľadom na prírodu. A prečo sa obrátiť práve na nás? Spoľahlivosť a precíznosť, ktorú oceníte. Vždy hľadáme najoptimálnejšie riešenia pre klientov. Rýchla a presná výstavba. Dlhoročné odborné skúsenosti. Na konte máme stovky úspešných spoluprác a projektov. Vysoká kvalita materiálov, ktorú ručíme. Používame certifikované materiály, čo sa premieta do dlhoročnej životnosti, funkčnosti, odolnosti a bezpečnosti stavieb aj ich dobrej tepelnej izolácie či protipožiarnych vlastností. Niekoľkoročná záruka práce a konštrukcie. Garancia rozumnej ceny, ktorá poteší váš rozpočet a ktorú si môže dovoliť každý. Žiadne dodatočné náklady či poplatky. Máte záujem o drevodom či chatu? Zavolajte nám alebo napíšte ešte dnes a presvedčte sa o našich kvalitných službách. Taktiež navštívte našu webovú stránku, kde sa dozviete viac. Sme tu pre vás.